Čaute ľudská, tady máme nové videjko z Crash. Neviem, jak to volá. Proste, že nabúrame auta, môže to vybuchnúť. Takže ideme, ale najprv sa teleportneme tam, kde sme skončili minule. A to je asi tuto. Asi hej, tam je tá veľká roklina, sa mi zdá. Ja mám stále tu... Toto si equipnem. A ideme. Zabač. Ups, kamo, ideme bomby. Skoč to. Zabač, toto skoč. Tam bude tá roklina. Tu brzdí, tu je roklina. Kamo, idem On mi tam nabúral do mňa. Nevadí, ideme ďalej. Mi sa to seklo. Nevadí, ideme ďalej. Tak to mi teda vyšlo. Čukol som nás. Ideme ďalej. Ups. Netrafil som to nejako. To. A teraz rovno. Poď to dám. Yes, kamo, ja som to dal nejako. Toto skoč. Dobre. Teraz počkaj. Kamo, dobrý trik som dal, len som to neustal. Ja som sa, kamo, ja som dostal infarkt. Zrazu, že bum. Ideme ale ďalej. Ešte žijeme. Ideme ďalej. Už do toho nenaraz. Ja vždycky, kamo, ten prvý výbuch, to je najhoršie. Počkaj, tu je tá drsná zátočka. Tu som hneď s tým zeleným autom narazil, to si pamätám. Ale na pohodu tu teraz ideme. Tuto som minule pochytil nervy, takže... Ja som si na videu všimol, že keď som to strieľal, že toto sú míny. A ja som, že prečo som furt vybuchoval. Ale ideme ďalej. A tuto som mal veľké problémy, aj keď som vedel, že sú to bomby. Ale ideme na pohodu. Ale kamo, tá motorka je... Hupsík? Ale žijeme, či? Ne, ja žijem. Kamo, toto už bolí, že sa na to napikneš, nie že vybuchneš. Tie dynamity. Ale dali sme to na pohodu, to som nečakal. Dneska už 2 vybuchy, ale... A jeden bol hneď na začiatku, to som teda nečakal. Pozrieme si nejaké autíčka počas jazdy, neviem, či to je dobrý nápad. Vieš čo, teraz nie, potom vládi zastavíme. Tuto som minule zastavil, sa mi zdá. Skoro do toho dynamitu som to napálil, ale nevadí. Poďme toto Aha, tam sa asi nebude dať ani dostať. Aha, tam sa nedá dostať. Asi. Ale poďme ďalej. Ja sa nezdávam. My nemáme... Kamo, s čím otáčam to predné koleso? Že tie tyčky sú tam není pripojené. A čo je hento vo vzduchu? Almost there je... No, super. Mám to obísť? Tak. Easy. Kamo, ale zatiaľ sú to dynamity. Kamo, zatiaľ sú proste dynamity. Tak poďme si pozrieť nejaký ten vehikl. 200 000? Ten za 100 000 by sme mohli kúpiť, s tým by bolo 200 000 četrím. Toto kupujeme, kámo. To je cool, kámo. Ale nie, to musím skočiť, alebo čo? Jak sa nám dostať? Do Bank Labs. To je asi ďalšia, kámo, ďalšia nová chapter, alebo jak to nazve. Kamo, my sme ďalšie chapter. Teraz sme skončili minule, keď si pamätáte. Teraz sme tam skončili. Takže spawn vehicle. Dobre, takže poďme.
vehicle shop a dáme si toto auto, na ktorom som sa 3-krát rozbúral. Ideme za typkom. Také rodinné autíčko, len tak narazí na mínu a BUM! Ste GG, kámo. Už sme na ďalšom stanovišti, kámo. Na benzínke. Ale poďme ďalej. Kámo, šialenec normálne. Kámo, narazil som do bomby. Čo to bolo? To auto by to ešte prežilo, kámo. Možno. Tak. Teraz to skoč, poď. Nie, aj to sa ne... Ja som išiel. Aha. Kámo, musíme ísť, kámo, opatrne. Bo už sú tu dynamity, keď vidíte. Kámo, ja neviem No a pre popredných kolesách. Nevadí. Spavneme si nové. A ideme. Kámo, kam som narazil? Hej, kam som narazil? Dobre, ideme ďalej. Ja sa nezdávam. Ešte máme hápka. Tak poďme ďalej. Kamo, jak som sa rozsekal. Kamo, pekný most. Koľko ešte to vydrží ten most, ako by ma zaujímalo. To vidím, poď, to vidím. To mal byť backflip, ako? To neotočím. Či? Počkaj. Ja sedím v tom aute. Kamo, jak som to dal, jak pán. Hej, tak to auto dlho nevydržalo. Kamo, 2 výbuchy to auto. No, sme mŕtvi. Kamo, proste GG. Neboli... sme tu, kamo, už boli. Ja som myslel, že nás to... Hej, kamo, riadím normálne. A to auto sa tak zle riadí, že mňa asi Kufor mi... Bro, musíš do mňa naraziť. Ideme. Kufor dlho nevydrží. Tak. Dobre. Fakt narazím do... Why? Tak ideme dole proste. Teraz sme na tom spawne, kde sme boli minule. Hej, my nemáme kolesa. Kamo, čím sa teraz hýbem? Však to nemá kolesa. Kamo, reálne to nemá proste koleso. Ani jedno koleso to nemá. Minule to malo iba jedno koleso, ale teraz to nemá ani jedno. Máme nový rekord. Bezkolesové auto. Teraz to Pôjde to ešte riadiť? Hej, kam ideš? Čakaj auto. Čakaj na mňa. To auto padlo do tej jamy, reálne. Dobre, spawnujeme nové. A ideme ďalej. Kamo, bro, fakt. On mi dal double... Ja som skoro narazil do tej míny. Už začína mínové pole. Bacha na to. Kamo, si kúkať pod nohy. Máme ďalší checkpoint. Ale ideme ďalej, ja sa Kamo, ty tak tiež ako ma zrujnova... Kamo, zás mám iba jedno koleso. To je zás jednokolka proste, kamo. Jednokolka. Kamo, typek predo mnou vybuchol, GG. Jak sa hovorí tomu bicykl? Chcem volať čo povedať, ale furt tu hľadom vybuchuje. Jak sa hovorí tomu bicyklu, čo má iba jedno koleso? No, tak toto už není ani to. Chvíľu sa nekúkam. A máme po jednom kole. Počkaj. Nechám tu auto. Nie, že volá kam pôjdeš, jasné?
Dostaň tu. Sú dynamity. Čo je toto? Aha. To je vláčo za Robuxy, to nechcem. A ideme karovať ďalej. Nada som v zrujnovanom aute. Kámo, na čom teraz jazdíme? Kámo, to sú proste len kocky. To už není auto. Kde sme? Toto neprežijem, kámo. Perfect. Čo, jaký perfect. Kámo, to auto ešte žije. Jakože bez Kámo, jak to, že na tom ešte jazdím? Kámo, proste neviditeľné auto. No, ideme ale ďalej. To neviditeľné auto máme. To je cool. Predávam neviditeľné auto. Minové pole, kamo, tu musí byť minové pole. Kamo, ideme ale ďalej. Aj keď tam už nie ani kamo jeden blok z toho auta, tu proste nič není. Na ničom nesedím. To je jak ten čo si sadne a má to jak auto, kamo. Kamo, ale teraz keď vybuchnem, tak to auto je ako keby celé, len ja ho nevidím. Nie, kde je? Nasadni. Ono je naopak asi. Tak máme po neviditeľnom aute, ale krásne sa z neho kúri. Ale ideme ďalej. A teraz na ďalšom zelenom autičku. Ale ideme. Ups. Kamo, čo to bolo? Ja som vybuchol, alebo čo to bolo? Kamo, ideme. Fakt som do toho buchol. Kamo, ja mám minimum HP. Teraz nesmiem nič urobiť. Teraz ideme opatrnú jazdu. Opatrná jazda sa hneď prekotila. Mňa si kamo porazí, keď teraz nabúram do mini. Tak som KO. Ja už som sa zlákol, kamo, že čo začal vybuchovať. Ale ideme. Chile. Kamo, teraz 2 miny, skoro som do jednej narazil. Ale ideme jak pán. Ešte nejak žijem. Mám ďalší checkpoint asi dole. Dole vpravo to vidíte. Ideme. Aj keď... Ideme do míny, super. Bum. Kaboom. Či je to auto? Ja nechcem farmovať nové. Na to nemám prachy. Ale ideme. Fakt, súpíš. Súpíš. Kde to je? Neviem, kde sme sa spavnuli. Minové pole, kámo. Kámo. Pekný Royal Mac, jak som volal ten trik, kámo. Dobre som dal. Čiže na aute. Skoč ďalej, skoč. Ideme. To auto je nesmrteľné. Poď hore, to vidieš, tak nič. Som myslel, že to prejde. Spávnujeme auto a ideme. Proste poď, to dáme. Kamo, zas, pekná 360 proste. 360 som dal. Sme kamo v minovom pole, číslo 1. Toto by som mohol prejsť kamo aj peši, ale to by nebola sranda.
Tuto asi, to je jedno. V pohode, teraz do... Tak. Tak, poď ešte. Ale ja som niekde hore, kámo. Ale auto žije, ja žijem, takže to je v pohode. Ideme, ja sa nezdávam. Kámo, tá rachotná už ani nejde po... Doskoč! Zas, jaj, kámo, nie. Teda na spawne, kámo, zase. Sme na spawne. Lidi, myslím si, že to... Kámo, zahľado vybuchlo. Myslím si, že to pre dnešné videjko to fakt stačilo. Dneska to bola tiež veľmi veľká zábava, jak v minulom videjku. Keď na toto video dáte aspoň jeden like, tak natočím ďalší diel, podľa mňa je to veľká zábava. A mňa to baví ako hrať. Ešte si dáme jeden zoskok na záver videa. Lidi, keď sa vám fakt toto video bude páčiť, tak nezabudnite lajkovať, dajte odber. A naozaj veľmi dobre sa majte. Čau!